Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te Piatok 17. októbra popoludní sa v Trenčíne stal malý zázrak. Pozitívna energia Birošov spojila ľudí do vytvorenia originálnej tanečnej kreácie, ktorá v tom dobrom zmysle slova šokovala aj zaujala všetky generácie. Šarmantná moderátorka Danica Birošová akoby mávnutím čarovného prútika nadchla všetkých, čo prišli na premiéru prvého trenčianskeho flashmobu s obavami. Teta Fabová, ako vás moderátorka oslovila, aký je význam týchto akcií? No, my sme si povedali, že konečne urobíme niečo pre toto mesto, že ho rozhýbeme, že pritiahneme mladú generáciu na námestie a že vlastne ukážeme, že sú tu aj oni, že sú to naši mladí Trenčania a že skrátka budeme sa snažiť rozhýbať toto mesto. A najskôr budú tancovať mladí a chceme v týchto akciách pokračovať aj budúci rok a zblížiť tancom všetky generácie. Pesimisti hovoria, že mladí ľudia sedia len za počítačmi a že tu v centre skapal pes. Súhlasíte s tým? Práve preto robíme túto akciu, aby sme ukázali, že nie len sedenie pri telke a pri počítači, ale hlavne pohybová aktivita. To je to, čo všetci potrebujeme. A takisto aj ja. No. Čo si myslíte, podarí sa ten zápis? No dúfam, že áno. A keby sa aj nepodaril, tak chceme toto posolstvo poslať aj do ďalších krajských miest a samozrejme aj do zahraničia. Dobrá nálada a chuť urobiť slovenský rekord postupne potvrdili výnimočnú schopnosť Trenčanov ťahať za jeden povraz. V dobrom i zlom. A tak sa postupne zaregistrovalo, počujete dobre, až 323 tanečníkov. Vlado, ty si uznávaný choreograf, uznávaný tanečník, ale prosím ťa pekne vysvetliť, čo je to flashmob. Tak flashmob je to také zapájanie a učenie sa vlastne takého hromadnej akcie, hromadného tanca, kde v podstate aj pouliční diváci a uliční diváci sa môžu pripojiť a skúsiť vlastne napodobniť to, čo všetci ostatní tancujú. A čím viacej tých tanečníkov je vlastne pod tým pódium alebo vlastne na tom javisku, tak sa vytvára nejaký rekord toho daného tanca. Trenčín teraz trápi voda, aj tá z hora, aj tá z dola. Čo si myslíš, čo je ľahšie zvládnuť? Určite, ako keď by sme mali porovnať tanec za tú vodu, tak určite nech všetci radšej tancujú a tá voda určite bude či už taká alebo taká. Treba podporiť to, čo bude dobré pre tých občanov. Žiaľ, v aktívnom boji o dodávateľa vody občania Trenčania sú zatiaľ rukojemníkmi. Preto vráťme sa zo sféry paranormálnych javov na dosky, ktoré znamenajú svet. A tam radosť, úsmevy a pohodu rozdávala s profesionálnou istotou Danica Birošová. Keby sme nevedeli, že je svojím občianskym povolaním advokátka, asi podľahneme pokušeniu myslieť si, že flashmob moderuje nejaká mediálna hviezda. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema. Poviem pravdu, že ako dieťa som hrala divadlo, spievala, tancovala, konferovala, vtedy sa to volalo. Takže ja som si tak využila dnešný deň ako príležitosť vrátiť sa do svojich detských hlied a ja som strašne šťastná. Pani doktorka, gratulujeme, rekord sa podaril, vám aj dievčatám. Čo vy na to? Dúfali ste ešte o druhej tu pršalo, že to vyjde? No ja som bola presvedčená, že to vyjde, ja som optimista a ja verím, že Pán Boh všetko vidí, že nás má rád, predovšetkým deti a že teda nám to okienko otvoril a prestalo pršať. A ešte dievčatá, čo vy na to, aké to bolo? Výborné. Výborné. Nádherné. Super, vy ste sľúbili, že to nebola posledná takáto akcia, takže čo chystáte pre Trenčanov
lebo vraví sa, že v tomto meste skapal pes, prepáčte ten expresívny výraz, ale čo chystáte na budúce? Na budúce chystáme ďalšiu akciu, ale tancovanie rodičia deti a bude sa to volať Tancujeme s Gabikou a s Anikou, tak dúfam, že sa deti pripoja a dovedú aj svojich rodičov. Táto hodená rukavica od Energiou sršiacej Danice Birošovej bude mať v Trenčíne určite zaslúžený ohlas. Veď nové veci, ako flashmob v našich zemepisných šírkach určite je, priťahujú ako magnet. Svojou úprimnosťou, spontánnosťou a prirodzenosťou. Poďme, decka, šikovno, ponáhľame sa. Nechoďte ako lekvár. Poďme. A po štyroch asi sadať, aby sme sa vmestili. Z druhej strany, kebyže ide masa. Nie, že vám tie kufre popadajú. Máte niekto ešte opasok? Daj. Muzikanti, prosím vás, chodiť prvý do autobusu, lebo tu máte povinnosti basu viazať, cymbál nosiť a tak. Potom kvôli vám meškáme. No teda. Pani vedúca, nedalo sa, zo školy ma nepustili. Zo školy, máš poslúchať učiteľku. By ťa pustila. Máš prúsery v škole, potom ťa nepustí. Samozrejme. To vám hovorím stále. Keď ideš na zájazd, pozdrav pošli učiteľke a také. Buďte džentlmeni a budete mať výhody potom. No, určite. Potom máte problémy. Dnes je válka u starýho růžičky, dej si prachy do pořádnej roličky. Co je na tom, že to není extra novobit, srdce jako kníže Roland musíš mít. Pošli to dozadu! Dobrý máš ruky, daj to dozadu! Pošli dozadu! Pošli to dozadu! Dávaj. Jasné. Babi, kto vás bude zdvíhať? Daj to sem. Tu sa s nimi rozlič tam pred ním. Ešte niečo nechajte aj dopredu. Posielame. Babi, nás všetci máte. Ďakujeme. Ďakujeme. Slovo trápne nebolo. Pán Vodič, my chceme klímu. Áno. Bože, otvorte to okno, tu sa nedá dýchať. Maria, sa tu zadusíme. Ježiši, Maria, sa tu udusíme. Zatlač trošku. Decká, už dosť televízie, ideme spievať. Za chvíľu sa bude vystupovať, treba sa rozospievať. Zelený je rozmarinček, červená je ružička. Zelený je rozmarinček, červená je ružička. Nič to preto, nič to za to, že som ja malička. Nič to preto, nič to za to, že som ja malička. Oči, čierne oči,
toľko, šofér, vadí mu to, pekne nespievate, skončili sme. Počúvať, to je strašné a neoblapávajte sa tam vzadu. Šofér, pridaj plyn, zložíme sa na benzín. A keď nám to predbehneš, liter vína dostaneš. Everything is awesome. Everything is cool when you're part of a team. Everything is awesome when we live in our dream. Everything is better when we stick together. Veľkí chalani budú mať veľký a malé deti menší, polky. Nezabudnúť na šoféra. Dievčatá majú prednosť. Prvé dievčatá, chalani, keď sa ujde, budete mať aj duplu. Šikovno. A môžem aj tú malinovku? Sa podiel. Áno. Ďakujem. Kde zas idú? Kto im to kázal tak ďaleko? Do čerta, však toľko nemáme času. Chalani, spátky! Bože, zas Boris je tam. A Mišo, poďte späť. Mária, choď pre chalanov. Mária, hej, choď pre chalanov. Zavolajte ich, lebo oni majú čas. Frajeri, machri. Machri, umelci.